ideme tam, kde bol nájdený do dediny Horná Lehota. Aj 100% príprava niekedy prekvapí. Už sa nám stalo, že sme vypúšťali vtáka, ktorý bol podľa nás 100% kondícii a 100% pripravený na vypustenie. A potom sa ukázalo, že sme ho museli stiahnuť a znovu dorehabilitovať a vypustiť v tej voliere. To nikdy nie je na 100% proste vidieť, že je v poriadku, aj keď tento sa tiež javí na 100%, ale uvidíme, keď odletí. No ale ja som ho zbadal len tak, začal trpať krídlami a hovorím, idem pozrieť bližšie, hovorím, no už. Ďakujem všetkým, ktorí ste sa podielali na tej záchrane, kompletne všetkým, ktorí ste sa podielali, aj veterinárnej klinike, ktorá riešila zdravotný stav. Takže ďakujem úplne všetkým za to, že sa nám ho podarilo. Ja teda verím, že úspešne odletí a že si zatlieskame a budeme spokojní.